V týchto dňoch sa pre pravoslávnych veriacich na Slovensku začínajú vianočné sviatky. 6. januára si k štedrovečernému stolu zasadne v Holíči zhruba 100-člená komunita ľudí hlásiacich sa k pravoslávnej cirkvi. V tento sviatočný čas sa k ním prihovára protojerej Jakub Jacečko. Vo imie Otca i Syna i Svätého Ducha. Drahí bratia a sestry, drahí Holíčania, už tradične sa prihováram v príležitosti pravoslávnych Vianoc, ktoré v Holíči tiež slávime podľa julianského kalendára. Tento kalendár platil v Európe až do roku 1582, v Rusku a Srbsku až do roku 1918. Sviatočné chvíle, ktoré teraz prežívame, nás nabádajú k zamysleniu sa nad zmyslom nášho života. Mnohokrát sledujúc dianie okolo nás, sme znepokojení, rozrušení a práve sviatky sú na to, aby sme sa trošku stíšili a zamysleli sa, aj zapozerali sa do svojho vnútra. Voľakedy, keď boli ťažké vojny, nedostatok, ľudia umierali od hladu, prejavovali veľkú vďačnosť len za to, že sa zbavili týchto trápení. Aj my, drahí bratia a sestry, ktorí teraz prežívame mier, mali by sme byť vďační o to viac, že neprežívame tie útrapy, ktoré aj na obrazovkách máme možnosť vidieť. Vďačnosť, drahý, je prekrásna ušľachtilá ľudská vlastnosť. Nemala by chýbať nikomu z nás. Zamýšľajúc sa nad zmyslom nášho života, vidíme, že narodený Isus Christos, ktorý prišiel na tento svet pred 2019 rokmi, nám priniesol živý odkaz, ako žiť na tomto svete. Kto viac nás môže naučiť dobrote, láske, milosrdenstvu, ako práve On. A preto si spolu povedzme, že naozaj, keď Boh v našom živote nie je na prvom mieste, nič nie je na svojom mieste. Ale keď je Boh na prvom mieste, všetko nájde svoje pravé miesto. Ja vám želám všetkým, aby novonarodený Kristus vošiel do vášho srdca, aby prišla radosť do vašich rodín, aby sme každý v tejto temnote zapálili aspoň malé svetielko dobroty, pretože dobrota každého z nás nakoniec môže priviesť k znovuzrodeniu, môžeme povedať, dobroty celej spoločnosti. Christos rождается, славите Его.